Veľakrát sa to snažíte zachytiť na fotografiu alebo video. Ale väčšinou márne. Tak si poďme niečo povedať o tých najzáhadnejších fotografiách duchov. Prízrak z kostola. Kňaz Kenneth zhotovil v roku 1963 túto snímku v istom kostole vo Veľkej Británii. Ako sa zdá, obrázok sa podobá človeku a bolo veľa špekulácií o tom, že aký typ človeka by mohol byť na obrázku. Väčšina špekulácií dospela k tomu, že sa podobá mníchovi zo 16. storočia s bielou maskou na tvári, ktorá pravdepodobne zakrýva malomocenstvo alebo iné znetvorenie. Fotografickí experti dospeli k záveru, že obraz nie je výsledkom dvojitej expozície. Iní zas tvrdia, že ide o človeka v kostýme, odfoteného práve touto expozíciou. Biela pani z kaplnky. V roku 1975 si Diana Berthelot a jej manžel so synom užívali dovolenku v severnom Norfolku. Bol horúci augustový deň a rodina sa rozhodla navštíviť kostol. Diana sa modlila za rodinu a za lepšie zdravie, keď jej manžel urobil na pamiatku niekoľko fotografií. Až keď sa vrátili domov a prezerali si fotografie, zistili, že na fotke je záhadná postava. Manžel tvrdil, že za Dianou určite nesedel nikto a nikto sa vtedy nenachádzal v kostole. Vyzerá, že má na sebe staromodné oblečenie, ktoré sa možno kedysi vyrábalo v tunajšom okolí. Táto fotografia bola pre Dianu natoľko zaujímavá, že sa po roku vrátili do kostola a ukázali fotografiu farárovi. Ten im vysvetlil, že sa môže jednať o legendu Bielej pani a povedal, že je tzv. Uzdravujúcim duchom. V tom okamihu si Diana uvedomila, že choroba, s ktorou už nejaký čas zápasila, bola po roku trochu zmiernená. Táto fotografia je teraz vystavená v podniku Bielej dámy a odvtedy sa tu odohrávajú zvláštne veci. Rozsvietia sa sami od seba svetlá alebo máte pocit, že sa vás niekto dotýka. Nie je to však nič strašidelné, ale skôr upokojujúce, že biela pani možno teraz obýva budovu s jej menom. Nikto však nepozná pravú identitu tejto bielej dámy. Duch tulipánového schodiska. Ralph Hardy, bývalý duchovný, fotografoval v roku 1966 točité tzv. Tulipánové schodisko. Toto schodisko nájdete v Queen's House v Národnom námornom múzeu v anglickom Greenwichi. Po vyvolaní fotografie sa odhalila zahalená postava lezúca po schodoch a zdá sa, že drží zábradlie oboma rukami. Experti z firmy Kodak, ktorí preskúmali pôvodný snímok, dospeli k záveru, že s ním nebolo manipulované. Hovorí sa, že v okolí schodiska boli príležitostne pozorované záhadné postavy a tiež bolo počuť nevysvetliteľné kroky. Táto fotografia nie je jediným dôkazom strašidelnej činnosti v Queen's House. V 400-ročnej budove sa dodnes pripisuje niekoľko ďalších zjavení. Asistent galérie, ktorý tu pracuje, spozoroval siluetu dámy oblečenú v šatách bielošedej farby, ktorá prechádzala z balkónu a potom záhadne zmizla. Hovorí sa aj, že pred 300 rokmi bola zhodená slúžka z najvyššieho zábradlia, asi z výšky 50 stôp. Ja vám ďakujem, ak ste toto video dopozerali do konca. Napíšte mi do komentáru, že aký ste mali v detstve nevysvetliteľný zážitok spojený s touto témou. A v ďalšom videu si ešte tiež niečo povieme o záhadných fotografiách. Ahojte.